Takže teď jsme dojeli na test, ohřáli jsme motor a do oleje, do motoru přidáme tuhle věcičku, je to od Metabondu. Tohle je nové Pro, které dáváme do tohohle motoru poprvé. V minulých letech jsme každý safari odjeli na Metabondu Eco. Je to příměs do voleje na bázi nanotechnologií, kdy to zaceluje všechny pory v materiálech a snižuje to tření. Myslím si, že pro naše podmínky už víc udělat nemůžeme a tohle pro takhle těžký závod tam prostě musí být. Takže další nedílnou součástí je pro nás aditivum Megaline od Metabondu. Je to věc, která na sebe váže vodu, čistí ten systém palivový, zvyšuje oktanový číslo o 1,5% a už se nám to taky osvědčilo v minulých letech, protože na Dakaru jsme to neměli, tam nás to hodně vyškolilo, od té doby to používáme a víme, že to funguje, takže to prostě musíme mít pro tyhle podmínky. Takže jak vidíte, za náma trošku prší. Vzhledem k tomu, že tyhle závody budou asi velmi deštivý, tak je nepostradatelný aspektem jsou tekutý stěrače. Takže teď akorát kolega aplikuje tekutý stěrače od Metabondu. Tekutý stěrače vydrží 20 000 km a 12 měsíců v normálním provozu, což by nám bez problémů mělo stačit, protože mají závody 4000 km a nejspíš to bude přesně v takovémhle počasí, že nám bude pořád pršet. Ty tekutý stěrače jsou dost nepostradatelným aspektem. Kolega teďko přesně aplikuje dle návodu, který firma Metabond zřídila nebo udělala na svém YouTube kanálu. Hroznou výhodou je, že i ten, kdo tomu nerozumí, když si přečte návod, tak naskenuje tenhle QR kód a přesně na YouTube se vám objeví přesný návod toho, jak se to aplikuje. Ahojte, nachádzame sa v servisnom parkovisku v Mombase na Safari Classic Rally. Dneska máme dlhší servis, takže máme čas predstaviť vám niektoré produkty, ktoré my používame a ktoré sú overené. A dnes by som chcel niečo povedať o produktoch od firmy Metabond. My hlavne používame aditívum do benzínu, to je toto tuná, a aditívum do oleja. Čo by som hlavne chcel vypichnúť je to, že sa nám tie produkty overili na závodoch Safari, ktoré sú pravdepodobne najextrémnejšie, akými takéto auto môže prejsť. Honza Vostrý už dáva toto aditívum do oleja do Škodovky tretíkrát a proste je to overené, že ten motor stále tie závody dojde do konce. Tento brutálne náročný závod alebo preteky tento motor vždy dokončil, aj vďaka Metabondu. Ako to asi zhruba funguje? Napriek tomu, že si mnohí myslia, že takéto výrobky nefungujú veľmi dobre, my vieme, že toto naozaj pomáha. Sú tam častice, vlastne, ktoré sú skoro mikroskopické, ale nezapchávajú olejový filter, takže plynule sa zmiešavajú s olejom a plynule fungujú v obehu mazania motora. Naväzujú sa na trecie plochy a vyplňajú mikroryhy a mikroškrabance a vytvárajú tam akoby taký chemický povrch, ktorý znižuje trenie až o 60% oproti tomu, ako keby ste ten produkt nepoužívali. Takže ak by to naozaj nefungovalo, určite by sme to neliali do historického vozidla, ktoré tu funguje v takých extrémnych podmienkách, že fakt s takými podmienkami sa už nikde inde nemôže stretnúť. Ďalej, čo my používame na Safari do Škodovky, je Metabond Megaline Plus do benzínu. Tento prípravok vlastne ošetruje benzín, čistí palivový systém a naväzuje vody, kvapočky vody, ktoré sú v benzíne, a tento benzín potom už nerobí pri spaľovaní problémy. Taktiež, ak tankujete na rôznych čerpacích staniciach a zmiešavajú sa palivá rôznych pôvodov, tak tento prípravok to ošetruje a už viac tie palivá, ich zmiešavanie v
ktoré nie je úplne ideálne, nerobí problém. Takže ak zháňate produkt, ktorý fakt pomôže vášmu motoru, prípravok do oleja, do benzínu, určite choďte do Metabondu, lebo my sme to vyskúšali, určite to funguje, tu je živý dôkaz, nie sú to žiadne keci. Tento motor za každým dokončí.